druhý deň zo shortov. Dáme si znova jeden pack. Bude to... dáme pre zmenu 4, keď ich tu mám 90 plus pack. Takže dáme ich 4. Dobrý. No a dlho. Dlhšie som nedával videá, bolo to týždeň, pretože som sa necítil dobre na to vydávať. Tak ale teraz môžem znova vydávať. Napíšte, čo by ste chceli. Aj ten Minecraft, možno znova nejaké videá má z Matfoodu, alebo z čoho chcete. Môžete mi to napísať do komentárov a ja to natočím. Dobre, toto je tretí pack. To je ten kompas, sa mi zdá, jak dobre vidím. No asi, dobre. CMko a to bude Dun. Ale jak som to dobre prečítal. Dobre, toto je nejaká narodeninová karta, Nemec. Dobre, to sú tam jak značky z PlayStation. A je to Havert. To som nevedel, že má Havert aj takúto kartu. No a to by bolo z tohto shortu na dnes asi všetko. Čau!